tisícky. 5 tisícky. Poďme! 30 tisíc! 30 tisíc vám ponúkam. Poďte, ukážem vám. Dáme si tekilu. Yes. Dáme si tekilu. Krásne. Poďte. Ideme volať. Okay, poď napodobniť Martinu Blechovú. Martinu Blechovú? Priatelia, máme nočný kvíz. Dajte nám erotickú lištu. Zavolajte mi a ja vám ukážem, čo mám momentálne slipo. Áno, priatelia, kto zavolá, môžete vyzviesť Andyho, ale za správnu odpoveď. Ja viem, že neviem za čo, ale budíš naker. Čo robíš? Poďme. 30 tisíc slovenských korún. Ľudia, volajte. Andyho dnes môžete vyzviesť. To je krásne. Potlesk! Veľkú fanfáru. Krásne. To je Andy. Andy, toto je Andy v životnej veľkosti. Oni to... stoja. Oni stoja. Áno, ešte chytáme lat. Toto je lat. Tu máš lat. Áno. Aby stáli ako štuple od kopačiek. Krásne. Oni stoja. Poďme, som Martina Blechová a idem sa vám rozdať celá. Sťahuj ma z kože. Ja sťahujem. Nie, ešte nevolali. Volajte. Priatelia 0988.